Vlado 2H+. Takže Vlado a Fibi, no tak zapoj svoje vedomie a zamysli sa. No tak zapoj svoje vedomie a zamysli sa, na čo máš to svedomie. Tak na čo máš to svedomie? Ha? V živote máš veľa rôzností a veľa možností na využitie tvojich daností a tvojich schopností, na posilnenie tvojej sily osobnosti, ďaká ktorej rozširuješ tvoje pole pôsobnosti, okolo ktorej je veľa udalostí, zhodov okolností a iných schválností. Ale ver mi, svedomie máš ako oko do ľudskej bytosti, ako zrkadlo vlastnosti a mne odraz skutočnosti, a či odraz spoločnosti, v ktorej sa človek pohybuje, v ktorej žije, ku ktorej aj inklinuje, ňou sa potom inšpiruje, tak sa potom prejavuje, reaguje, navonok sa prezentuje, svoje meno obhajuje a aj tebe ukazuje, aký v skutočnosti je a čo vie. Tak to v mojej duši znie, tak to v mojej krvi vrie, tak to je a či nie, no tak odpoveď, veď tvoje svedomie tu odpoveď veľmi dobre vie, veľmi dobre vie, veľmi dobre vie. Svedomie to máš iba raz, tak to zváž, čo konáš, ďaká nemu svoju dušu nikdy nezapredáš, nikdy nezapredáš. Preto pozor si dáš, či sa nevyberáš tou cestou presne takou, tou charakterujúcou, množstvo smísta, množstvo znakov, koncacov to dozaista jednou veľkou stratou, to jednou veľkou mlákou. Preto ešte raz zváž, to kým ešte čas máš, či sa do niečoho nenamočíš a skončíš tak ako fast zas. A zrazu si skončil, tak ako prasa, to zasa, to zdá sa, to nebola vždy iba plná kasa, to nebola vždy iba pekná krása, ktorá jasa, ale žiť život takto nemá sa, vždy zmeniť dá sa, tak je ti to jasné do frasa. A svoj život napravíš tým, že oči otvoríš, kým ešte patríš ty k ním, tých spoločenských hajzlov, zločincov a grázlov. Sám ty potom vidíš, kedy schybíš, sám ty nad sebou sa divíš, keď ty vidíš, ako obližuješ iným, svoje svedomie si krivíš. A preto už ty nemôžeš ty močať, ale hučať, pretože kto močí, ten svedčí. No tvoje hube veľa keď si svedčí, a tak život bude rečí a vlečí. No taký je cenný, cenejší a sám si silnejší, sám sebe istejší. Tak buď pripravený, každodenný život sa ti zmení. Život bude fadný, šedý, k tomu ešte nudný, bledý, ale pamätaj ty vtedy, komu sa nelení, tak tomu sa zelení. Tak tomuto ja verím a preto sa nezmením. A to, čo sa tu deje, už vôbec nie je smiešné, lebo ľudstvo každý nesplavuje rieky hriešné. Každý iba pre seba, ale na seba myslí, a o čom život vlastne, tak to ešte len zistí. Tak to ešte len zistí. A teraz druhá strana tvrdá ako hrana. Ponúkam ti veci, na ktoré sa človek rýchlo naviaže. Ženy, peniaze, imič, reťaze, ťažké veci, ktoré nemajú preto všetci. Už nebudeš sa pýtať, že bože, že kdože ti pomôže. Prečo? Pretože so svedomím si ty rozhádzaný na nože. Život nebezpečný ako nálože, ako to, akože, čože. Už nikto sa neviaže, už nikto ti nekáže, ako žiť máš a ako nemáš. Veď dušu, ktorú nemáš, nezapredáš, ty sa nedáš. Veď ty sa radšej brávaš ako dávaš. So životom sa to rád zahrávaš, ale teraz pozor, nad tvojim to životom to nikto nemá dozor. A tvoj vlastný názor, to musí ti byť sám vzor, to musí sa mať vždycky na pozore. Či je všetko zhode, to v názore, veď není každá zhoda iba náhoda, a není každá príhoda to výhoda, veď nie je každá príležitosť istá a čistá, a keď je nečistá, tak nastala vista, si stratil si Krista, už fakt dozaista. Si myslel si, že si tvrdý ako kameň, horúci jak plamen, no kamoš, s tebou je už amen, s tebou je už amen. Ale synak, v živote je to inak, ja stojím v boku, pozerám sa na to ako divák a ver mi, že není mi to smiešné, keď vidím, že voda, v ktorej plávaš, smeruje na rieky hriešné. Už nie sú časy čestné, to nie sú časy dnešné. Veď niekedy je život sladký ako čokoláda, a inokedy zase horký ako horká káva, horúci jak láva, to sú jeho práva, ktoré druhým rozdáva a dáva. Veď keď sa jeden vzdáva, tak druhý vyhráva. Veď nevždy máš náladu na námahu, veď niekedy si vychutnávaš zábavu, keď oslavuješ oslavu, a inokedy pociťuješ zábranu, keď prekonávaš závadu, keď natrafíš na návnadu. Vtedy vycítiš ty tú zradu, ktorá prichádza odzadu, od tých ľudí, ktorí krámu kradú, pre seba si hrabu, ale nos ty hore bradu, lebo ty poznáš tú pravdu o tom životnom to zmysle. Preto nelakajú teba veci, tie špinavé neisté, ale svedomité čisté. Tie špinavé neisté, ale svedomité čisté. Svedomie to máš iba raz, tak to zváž, čo konáš, ďaká nemu svoju dušu nikdy nezapredáš, ďaká nemu svoju dušu nikdy nezapredáš. Preto svedomie si váš, kým ho ešte máš, kým ho ešte máš.